Na začiatku vám Peťo dal dosť dobrú rozcvičku, takže už viete hýbať pánvou, viete hýbať hrudníkom. Tak, teraz si to do toho pohybu dáme, hej? Čiže bude to vyzerať asi takto. Budeme hýbať a raz, dva, tri, 5, 6, 7. Raz, dva, tri, 5, 6 a bočne. A raz, dva, tri, 5, 6, 7. Raz, dva, tri, 5, 6, 7. Super. Ideme na úku, takže. Aby si sa neposral zase.